Vítajte pri sledovaní programu Učenická pomôcka pre Rómov. Zámerom tohto programu je pomôcť všetkým, ktorí sa rozhodli nasledovať Pána Ježiša, ako prakticky žiť s ním a v súlade s jeho vôľou v rámci svojich bežných dní. Vítajte pri sledovaní Učenickej pomôcky pre Rómov. Témou je strach, obava, strach o život, o budúcnosť, o deti, o rodinu, strach prijať vlastne výzvy, strach, celkovo obava. Dnes svet naozaj žije v strachu z vojen. Pán Ježiš povedal, že budete počúvať proste chyry o vojnách, ale vy sa nebojte. Proste tá situácia celková, noviny, proste televízia, všetko, čo na televízii proste sa skoro všetko negatívne proste. Tam toľkých ľudí pobodali, tam proste ten teroristický čin. A ľudia, keď dnes pozrieš televízne noviny, tak si myslím, že to je ako nejaký výstrižok z nejakého hororu proste, že čo všetko sa stalo, čo všetko ľudia robia. Preto ten strach je prirodzene v živote ľudí nás a na druhej strane strach môže veľmi ničiť, dokonca až zväzovať človeka, alebo poviazať ho, že sa bude báť vstúpiť do všetkých vecí. Proste. Takže čo je ten taký všeobecný strach, ktorý možno taký zdravý, čo je nezdravý strach, čo sú obavy, opodstatnené, neopodstatnené. Napríklad Izaiáš 43.1 hovorí, neboj sa. A tiež som počul, že Boh hovorí 365 krát v Božom slove, neboj sa. Takže Boh nám hovorí do našich životov, či to je v rodine, v zbore, v službe. Aké máte s tým skúsenosti, bratia? Keď zažívame strach, zvyčajne sa zameriavame na okolnosti a problémy. A viera je opak toho, lebo vtedy sa zameriavame na Boha, na Božie slovo. Takže ja by som chcel len prečítať jeden známy verš a veľmi pozbudzujúci verš, ktorý je zaznamenaný v Rímanom 8.15. Neprijali ste predsa ducha otroctva, aby ste sa zase báli, ale prijali ste ducha synovstva, ktorým voláme Abba, Otče. Keď sme nepoznali Pána, tak samozrejme, že sme sa báli. Báli sme sa jednoducho všetko. Báli sme sa, čo budeme jesť, či budeme zdraví, aby sme neochoreli, báli sme sa zo smrti, báli sme sa o naše deti, aby sa im niečo nestalo. Ale keď Pán Ježiš Kristus sa nám dal spoznať, vtedy sme sa priblížili k Božiemu srdcu a my vieme, že sme v bezpečí a že náš život našich detí, život našich rodín je v Božích rukách a sme pod jeho ochranou. Čiže strach múči, strach trápi a jednoducho Boh nás z toho vybral a teraz máme radosť Pánovi, čiže je opak toho, ako teraz žijeme a ako sme žili predtým. Podľa mňa strach je ako keby výsledok niečoho, čo človek niekedy zažil ako záporné. Hej? A niekedy vlastne ani to nezažil, ale myslíš trauma, lebo má strach z toho, aby sa tak nestalo, preto lebo to videl v živote niekoho iného. Napríklad, keď rodič sa bojí o svoje dieťa, alebo strach z toho, že stratím zamestnanie, to je ešte také možno menej, ale potom sú také strachy, že napríklad strach zo smrti. Keď lekár povie nejakú zlú správu, prišla nejaká choroba, ten človek teraz sa bojí a sú rôzne levely tohto strachu, ktoré môžu viesť až do traumy, alebo úzkosti, chvenia sa a tak ďalej. A strach veľmi vie zničiť potom stav rodiny, stav života človeka a tak ďalej. Ten biblický príbeh o tom hovorí, keď Eliáš bol prenasledovaný Jezabel a v podstate on utekal vo svoj vlastný život. Potom, ako prežil veľké víťazstvo, 450 prorokov Bálových bolo zničených. Proste on bol sám si postavil ten oltár, na ktorý Boh zoslal oheň. A po takom veľkom víťazstve Jezabel ho prenasleduje a sľubuje mu, že ho zabije. Že on sa dostal pod takú situáciu, pod taký tlak, že už
Proste on už nevedel, ako ďalej, úplne sa zložil. Bál sa o svoj vlastný život, Bohu povedal, že všetkých prorokov proste, že zabili prorokov a teraz idú aj po mojej duši. Nechcel už ďalej žiť, proste strach môže ti veľmi ubližiť a priniesť úzkosť. Úzkosť je dnes tak veľká, proste ľudia sú v takej, môžem povedať, že tak veľa ľudí je v úzkosti alebo v depresiách, že proste mnoho ľudí, slávnych ľudí príde na nejaké molo, proste sa pretvári, že je všetko v poriadku, pritom život má úplne zničený, je na drogách, je na tabletách, na psychotropných látkach, to znamená, že na drogách, ale aj mnohí ľudia, aj naši veriaci majú problém neurol, diazepam a takéto veci, že? Frontin, to som nevedel. Ja evidujem medzi našimi romskými, a či už anglicko alebo slovensko, že veľmi veľa ľudí vlastne na týchto tabletkách, ale tieto sedatíva, oni vedia iba utlmiť jednoducho niečo, ale nevedia uzdraviť človeka. Amen. Je pravda, že niekedy ten strach nemá mať príčinu, nemá príčinu, prečo sa ten človek by mal báť. Či už niekedy niekto zažil nejakú haváriu, tak momentálne sa už bojí, má strach vlastne sedieť do auta, to už rozumiem, ale niekedy to je taká príčina, že není príčina. Je to taký strach, kde není. Napríklad Job, hej, on jednoducho bál sa niečo, aby to na ňo neprišlo a potom vyznáva, že toho, čo som sa bál, to na mňa prišlo. To na mňa doľahlo. Hej. A čiže by som povedal, že opakom, tak jak si Dalibor povedal, strachu je viera. A toto už je potom až by som nazval, že existuje taký démonický strach, taký už nezdravý. A o tom budeme rozprávať v tej ďalšej časti. Stidi vás tu pri šaju ste vinis macakala chvala. Kana me avava te modine. Dukado me avava devla milos pomožima. Šaj to vestiru vás pačilo maca. Šaj peneska levala maca, vedevleske. Devla me imar na virina, podeva gdje tu Ježiš ti doma, a tu devla, ima čo ama buma, amaro a milosť, kana que ste te vicines, kana me avavate modine. Ducado me avate devla milos pomožima. Čaj penis maca kalelava, devla me imar na birina, pele devleske. Podeva
Sme v druhej časti našej témy a hovoríme o strachu. Strach môže niekedy prerásť až do takého panického strachu, kedy človek ako keby sa zložil, hej, a už nevie fungovať, ako keby sa vzdáva, mnohí ľudia môžu dokonca odpadnúť, hej. Napríklad na pohreboch, hej, že na jednej strane rozumieme, že smrť prináša obrovskú bolesť, stratu do života človeka, lebo najmä ak zomrel niekto blízky tvojmu srdcu, odrazu je to šok pre srdce, pre mysel človeka. Mnohí ľudia si ani nevedia predstaviť, že proste, že neveria tomu, že je mŕtvý ten človek, že teraz tu bol, teraz nami bol a proste ako to, že už nevie to prijať ešte jeho mysel a je to príliš také veľké bremeno, ale taký jeden extrém, ktorý vidíme, Dalibor, že napríklad nejdu na pohreb, pretože sa boja, že odpadnú, alebo tak. Je to zdravé? Tak určite to nie je zdravé. V podstate je nám ľúto, ako súcitíme s tými, hej, ako s tou rodinou a v podstate, ale jednoducho žiť vo strachu, chodiť vo strachu, je to trápenie. Je to choré. Podľa mňa, lebo Boh nám nedal ducha strachu, ako som už spomínal. My musíme poznať svoju identitu v Kristovi. Amen. My musíme vedieť, že kto sme v Kristovi a čo máme v Kristovi. Jednoducho, ty neprijímaj to, čo ti šepká diabol, lebo keď diabol hovorí, on stále klame, ale ty prijímaj to, a čo hovorí Božie slovo. S tým sa stotožní, a to je veľmi naozaj dôležité, ako my, ako kresťania, aby sme sa stotožnili s Božím slovom, ako si spomínal, Rino, že 365 krát hovorí Biblia, neboj sa. Stále tu prichádza otázka, dôverujeme Bohu. Vieme, že on je s nami, že je on pravdivý, že je dobrý Boh. Vieme, kto sme v Kristovi. A na základe toho, že ty vieš, kto si v Kristovi, že si blízko Božieho srdca, automaticky jednoducho uteká strach, lebo ty poznáš svoju identitu. Takže my už celkom inak, aspoň ja poviem, že celkom inak sa jednoducho chovám k takým veciam, keď prichádza nejaký pohreb, hej, medzi rodinami, alebo musíme ísť na cintorín, hej, tak automaticky súcitíme s rodinou, ale že by sme sa báli, že by sa mi niečo nestalo, aby som neodpádol, alebo také niečo. To jednoducho treba odmietnúť zo svojho života, zo svojho myslenia. Čiže v tom praktickom živote niekto sa bojí lietadiel, letu. Aj. Niekto sa bojí takých úzkých miestností, malých miestností, alebo tunel, tak ďalej. Výťah, áno. A možno tam bola nejaká zlá skúsenosť, hej, či už v detstve, alebo tak, ale určite súhlasím s tým, že dávať si pozor, aby to neprerastlo do toho, že to bude už poviazanie, ako keby, hej, lebo Božie slovo hovorí, že dokonalá láska vyháňa strach, Amen. vykazuje strach. Takže ak je Boh s nami, a ja verím, že nemáme takéto myšlienky si pustiť do mysle, lebo všetko sa dohráva tu v hlave. Strach prichádza cez myšlienky, keď človek jednoducho má nejaký zážitok, alebo si myslí, čo ak sa toto stane práve teraz. Hej? Ale verím, že existuje aj niečo zdravé, a to je, že napríklad, ak tvoje deti sa hrajú hore na balkóne, tak ty prídeš a vezmeš ich. Určite. A to je už niečo, čo je zdravé. Áno. Hej? Ale ak ľudia sú trápení niečím, čo už nie je zdravé, hej, čo si namýšľajú a majú z toho obrovský strach až fóbiu, tak verím, že je potreba vyhľadať pomoc a dať si slúžiť v týchto veciach, lebo potom ten život človeka je plný takých frustrácií a nepokoja a nekvalitný život potom. Ja by som chcel ešte spomenúť, ak môžem, Rino, že koľkokrát sa mi stalo, aj teraz nedávno, pred pár dňami, že niekedy ideš spať a ti prídu také sny, že sa niečo stalo tvojim deťom alebo jednoducho rodine a ty teraz stáneš, ako zareaguješ, ako sa zachováš. A viete, ako ja napríklad, keď stanem, ja to odmietam v mene Ježiš. Amen. A jednoducho nedovolím, aby to jednoducho
krútilo sa v mojej mysli ten sen, lebo automaticky aj skrze to môže prísť na teba nejaký strach, fóbia, alebo jednoducho nepokoj a ja nikdy nedovolím, hej, lebo je dôležité, aby sme odmietávali, lebo niektoré sny nemajú význam a určite veríme aj, že Boh rozpráva aj cez sny, ale jednoducho my stále prehlasujeme to, čo hovorí Boh nad našimi životami, nad našimi manželstvami, nad našimi rodinami a preto ja len tak by som chcel, že všetkým našim Romom, že aby keď mal si nejaký sen, že niečo sa stalo tvojim deťom, jednoducho neprijímaj to. Neprijímaj to, odmietni to, lebo inak ťa to bude trápiť, ničiť. Amen. Možno túto druhú časť by som ukončil tým, že jednak sú tu proste ľudia, napríklad zrelí veriaci ľudia v tvojom zbore, pastor, vedúci mládeže, vedúci skupinky proste, alebo človek, ktorému dôveruješ, ktorý je v Pánovi a potrebuješ sa zveriť. Potrebuješ to povedať. Každý z nás potrebuje hovoriť o svojich strachoch. Ja tiež, ako hovorím, ako pastor s niekým, ktorý mi proste viem, že mu to môžem povedať, tak mu hovorím, že počúvaj, tohoto sa obávam, že ako to zvládnem. Tak. Strach môže prerásť mnohokrát až naozaj do choroby. Ináč 3. Janova 1.1 hovorí: milovaný, prajem ti, že by si sa mal vo všetkom dobre a že by si bol zdravý tak, ako sa má dobre tvoja duša. Tento človek bol zdravý o svojej duši. A apoštol Ján mu hovorí, nech sa ti vo všetkom tak darí, ako si v duši. Dnes mnoho ľudí trpí duševne panickým strachom. Strach zväzuje. Je to tvoj nepriateľ a potrebuješ sa mu postaviť. Sledujete tretiu časť učenickej pomocky pre Romov a hovoríme o strachu. A čo strach vlastne, keď ťa Boh povolá do služby? Napríklad Mojžiš, ktorý 40 rokov bol v púšti, pastier svojho svokra Jetra.
A vtedy Boh k nemu prehovoril cez horiaci krík a povolal ho do služby. Mojžiš za tých 40 rokov, v podstate 40 rokov žil v strachu a utiekol pred 40 rokmi, lebo zabil jedného Egypťana a faraón ho chcel zabiť. Takže on utekol do púšťa, 40 rokov žije v izolácii a odrazu Boh volá, aby vyviedol celý ľud izraelský z egyptskej, teda z otroctva z Egypta. A to bolo pre neho niečo neuveriteľne nemožné. A preto Bohu hovorí, Bože, ale ja som zajakavý. Mne sa zajakáva jazyk. A Boh mu hovorí, že kto stvoril jazyk? Že proste kto dáva človeku? Boh ho musel doslova prehovárať. A hovorí, ale nebudeš sám, Áron ti pôjde pomôcť. Že strach, ja ako pastor vidím mnohých ľudí proste v týchto veciach, nikdy ľudí, ktorí sa boja vystúpiť ako keby z radu a prijať tú výzvu, ktorá je pred tebou, lebo keď ťa Boh povoláva, to neznamená, že nebudeš mať strach. Strach budeš mať, keď ťa Boh povoláva do nejakej služby, ale ty potrebuješ odvahu, vieru, dôveru, že Boh je so mnou a keď ti Boh povie, že je s tebou, tak ťa aj podoprie, hej, ti pomôže vo všetkom. Amen. Ja poviem taký dosť veľký strach, čo som mal teraz. Toho roku sme proste usporiadali konferenciu, na ktorej bolo 3,5 tisíc ľudí. V to ráno, keď som sa zobudil, tak som mal doslova taký dosť veľký strach. To bremeno všetko na mňa spadlo, že toto je teraz ten deň a mne sa ťažko dýchalo. Išiel som v meste, som potreboval niečo vybaviť a na chodníku úplne tak v rohu bol jeden vrabček, ktorý bol mŕtvý. Vtedy mi prišlo to slovo Božie do mojho srdca, že ani jeden vrabček nepadne bez toho na zem, že by náš Otec, ktorý je v nebesiach, o tom nevedel. A Boh mi ako cestu povedal, neboj sa, ja som s tebou. Prijal som to a celý priebeh tej konferencie, vďaka Bohu, nikomu sa nič nestalo, tie obavy, ktoré som všetky mal, proste Boh naozaj ochránil, požehnal celú konferenciu, ale dal mi pokoj. Čiže ako si spomínal, Rino, naozaj ako zľaknúť sa niektorých vecí alebo niekoho, je to podľa mňa prirodzené, že každý sa môžeme my zľaknúť niečoho, keď ideme obzvlášť do nových vecí, ako si spomínal, ale je rozdiel medzi tým, že žiť v neustálom strachu. To už je niečo iné. To už je niečo iné preto, lebo ak žiješ v neustálom strachu, automaticky to ničí tvoj vzťah s Pánom. Ty ako keby si ukázal nedôveru v Boha. Ty ako keby si nemal Boha a preto jednoducho chcem tým naznačiť alebo poukázať na to, že jednoducho my máme Boha, chcem pozbudiť našich Rómov, že naozaj dôverujeme Bohu a jednoducho keď ti príde nejaká situácia, že sa zľakneš niečoho, jednoducho odovzdaj to Pánovi vo viere, on ťa posilní, on ťa pozbudí a občerství. Boh vo svojom slove na mnohých miestach vyzýva týchto hrdinov do povolania mnohokrát, ale aj nás a stále takýmto slovom neboj sa, buď zmužilý, buď odvážny a iba preto, lebo tam ten strach musel pôsobiť a Boh ich uisťoval, že bude s nimi. Či už pri Gedeonovi. Mňa vlastne inšpiruje Dávid, keď sa postavil tvárou tvár Goliášovi, určite sa postavil na Božie slovo, na Božie zasľúbenie, ale je pravdou, že pred Goliášom Dávid porazil leva a medveďa. Takže verím, že skúsenosti naše v živote, najprv malých a väčších a stále do väčších vecí, tak ako si hovoril ohľadom konferencie, išiel si do veľkej konferencie, lebo najprv bola nejaká malá, väčšia a potom už 3500 ľudí. Hej, a verím, že takto to funguje v živote človeka. Ak má skúsenosti, že Boh je s ním, tak potom tomu buduje vieru ísť do väčších vecí. Tak by sme sa nemali báť vstupovať do toho, ak nás do tých vecí volá Boh. Amen. Či už je to stavba modlitebne, či už je to vstúpiť do povolania. Amen. Ak je to od Pána, tak treba vykročiť a vstúpiť, pretože Boh sa postará. Ja by som chcel spomenúť ešte, Rino, ak môžem, že keď pred 14 rokmi, keď som evangelizoval jednu dedinu, tak moja rodina mi v tom bránila. Nechoď tam.
lebo ťa zbijú, tam sú zlí ľudia, nechoď tam. A ja som vôbec nevnímal ich reči, lebo ja som jednoducho postavil svoju vieru na Božie slovo, na to, keď Boh ťa do niečoho povolá, jednoducho mizne strach. A ja som išiel a nikto ma nezbil, nikto ma nezabil. Jednoducho tým chcem poukázať na to naozaj, jak Boh k nám hovorí, jednoducho nepozeraj na okolnosti, ty ver Božiemu slovu. Amen, amen. Môžeš žiť ako porazený, z neustálom strachu, proste poviazaný, ako keby zviazaný proste týmto strachom, alebo môže žiť v slobode. Amen. A garantujem ti jednu vec, brata, sestra, ktokoľvek sa bude pozerať. Nikdy neprežiješ také dobrodružstvo s Pánom vo viere, keď ťa bude volať, ak povieš nie. Ak povieš áno, prídu tlaky, prídu strachy, prídu výzvy, ale to hlavné, čo je, že Boh ťa nikdy nepovolal bez toho, aby ti nepovedal, ja som s tebou. A nielen, že ti povedal, ale aj bude s tebou. Amen.